Vyzerám, ako keby som sa niekomu šparala. No. Ahojte všetci, ja vás vítam v novom videu a podľa priestoru, kde sa nachádzam, moja kuchyňa, môžete uhadnúť, vlastne už podľa názvu videa a titulky. Anyway, proste dneska budeme spolu testovať recepty z Instagramu. Všetci testujú recepty z TikToku, ale keďže ja musím byť originálna, tak budeme testovať recepty z Instagramu. Ako prvý recept budeme testovať čokoládové proteínové kukísky z červených fazolí, takže budeme mať fazolové kukísky. To už neznie tak appealing ako čokoládové proteínové kukísky, ale verím, že tento recept bude naložený, pretože podľa toho videa snatch, to bude úplne brutálne naloženie dobrý recept. Aspoň v to dúfam. A tento recept sa mi teraz dosť hodí, pretože zajtra cestujem na víkend preč, takže aspoň budem mať zdravú svačinku na cesty. Normálne keď pečím alebo varím, tak tie ingrediencie dávam od oka, ale keďže tu máme presný postup, presnú gramáž, tak vám to budem diktovať, aby ste si to tiež mohli podľa toho spraviť. Takže budeme potrebovať 240 g tých červených zavaraných fazuliek, red kidney beans. Ja som kúpila tieto v Alberte. A je to presne 240 g, super. 80 g arašidového masla, 60 ml javorového sirupu, 5 g prášku do pečiva, 30 g kakaového prášku, 5 g toho lanového vajíčka a 80 g čokoládových chocolate chips. A topping, tak to je optional. A to sú teda tiež chocolate chips alebo sea salt. Let's go! Najprv si teda spravíme naše lanové vajíčko. Tu máme namleté lanové semienka. Dám 5 g, neviem koľko to môže byť. Ja si myslím, že to takto je dobré. Takže taká lyžička pol lanových semienok. Pridáme trošičku vody. Tak, premiešame a necháme to chvíľu odstať, aby nám z toho vznikla taká lepkavá hmota, a.k.a. naše lanové vajíčko. Ja dúfam, že budem mať dosť toho kaká. 30, 35, skoro to isté. No, má tam byť, že 80 g arašidového masla, ja tu mám, že zvyšok, tak uvidíme, koľko tam bude a čo máme, to dáme. Ok, máme 37, vyzerá to nádejne. 64. Jej, 81, super, pecka. A skoro nič mi tu nezostalo, nevadí. 5 g prášku do pečiva. Ja tam mám mililitre, jak to? Wait. Zakra. Jak to premeniť? Mode. Tak, gramy. No, síce teraz už tam máme 0, no super. Ok, predtým, no, tak to už bude viac, nevadí. Trošku sa mi to práši. A teraz, keď to chcem premeniť na mililitre, super, zero. Super, pretože potrebujeme odmerať 60 ml javorového sirupu. Ja tu mám opäť zbytok, lebo javorový sirup u mňa ide v slaných sladkých jedlách. Ja ho úplne milujem. 30, sakra, come on baby. Come on. No, nevadí, tak máme polovicu, tak ja tam dám nejaké ďatle na dosladenie. Hotovo. Tak a môžeme začať veci dávať do mixéru. Ako prvé tam dám teda tie zavarané fazolky. Už nám aj krásne zhustlo naše lanové vajíčko, takže tam dám aj to. A teraz to som asi nevymyslela úplne chytro, ale no nevadí. Chcela som odvážiť tie ingrediencie. A keďže mi nestačil ten javorový sirup, tak tam dám takto 4-5 ďatly s tým, že by bolo lepšie, keby boli predmočené, aby sa lepšie rozmixovali, ale na to už nemáme čas, takže tam jednoducho hodíme. Ešte nám tam chýba posledná surovina a to sú chocolate chips, ktoré nemáme a ako sa hovorí, keď ich nemáš, tak si ich spravíš a to tak, že si proste nasekáme túto kvalitnú, respektíve 85% čokoládu. Tak a môžeme pridať chocolate chips. A môžeme ich zmixovať. Ok, keďže tá hmota vyzerá nejako takto, tak ja tomu trošičku dopomôžem a prilejem tam trošičku mlieka. Keďže sú to čokoládové kukísky, tak možno stačí. Tak čokoládové mliečko. Ok, tak táto konzistencia už vyzerá lepšie a aspoň podobne tak, ako to vyzeralo na tom Instagrame. Takže teraz z toho vytvarujeme kukísky a dáme piecť. Asi sa cítim inteligentne, pretože mi napadlo dať si rukavice, nech si nezaserem úplne celé ruky. Teda nezašpiním. Ty vole. Najprv by sme odtiaľ vyťahli toto, že rukavice sú mi voľné. Tak neviem, či to bolo také inteligentné. Ok, let's go. No, posúďte sami, či to vyzerá vám, nie?
Ale nevadí, podľa mňa z toho budú výborné kukisky, ideme na to. Pomôcť, jak to mám robiť? Toto čo je? Ok, tie rukavice neboli najlepší nápad, lebo jak sú mi voľné, tak sa tam tá látka zachytí a potom s tým neviem pracovať. Super, takže si musím dať dole. Ideme na to ručne, stručne. A už sa nám to tu aspoň formuje do slubného tvaru. Ty kokos. Tak toto bolo, že super nápad. Jak to mám robiť? Emotional damage. Ok, tento recept je podľa mňa na praktizovanie vnútorného inner peace. Vnitřní kliec takzvané. Nervy mám na to. No, to ste si asi všimli. Practice patience. Ale jak mám praktizovať patience? Sa nemám, vyhodím to celé do koša. Stačí vám? Stačí vám? Vyzerám, jak keby som sa niekomu šparala v rytnom otvore. Idem to skúsiť ešte s tou lyžičkou. Radšej s dvomi. No, hneď je to o niečo elegantnejšie. Mohlo skôr napadnúť. No, tam sú narozmixované tie ďatle. Ja som už inak z tých prstov trošičku ochutnala to cesto a není to úplne sladké. Takže pokiaľ máte radi sladké recepty, tak si dajte pozor na to, aby vám nedošlo sladidlo, teda ten javorový sirup. A keď tak tie ďatle predmočte a potom rozmixujte, lebo takto tam mám tie kusky a není to úplne sladké vďaka tomu. Tak, kukisky máme hotové. Prizná sa vám, že tento hotový výsledok točím až na druhý deň, pretože včera som už nejak nestíhala, mala som toho veľa. A ešte som ich nestihla ochutnať, iba že teraz tiež už nestíham, pretože ich musím zabaliť a utekám na víkend preč, takže to budem mať ako svačinku. Takže update, aké sú, či sú dobré, či sa oplatia vyskúšať, vám dám za chvíľočku. Ok, aktuálne sa nachádzame v obchodnom centre Černý most a čakáme na nášho taxika. A mám tu ochutnávku tých kukisiek. Už som ich ochutnala a musím povedať, že som sklamaná. Na mňa je to málo sladké, podľa mňa je to tým, že som nemala dostatok toho javorového sirupu. A moc ma to neuhúrilo, ale tuto kolegynka hovorí, že sú docela fajn. Tak neviem, no. Sú vynikající. Hey yo, what the fuck? Fakt jo? To by som nepovedala, mi vôbec nechutia, ale mi, lebo ich mám strašne veľa. Tak toto je veľmi dobré. Čo by to bolo testovanie receptov, keby som nevyskúšala tie najslavnejšie cestoviny na celom internete, a to sú feta cestoviny. Niečo mi hovorí, že to už asi bude hotové. A keďže to bolo tak veľmi rýchlo spravené, tak ten cesnak sa mi tam nestihol poriadne upiecť. Takže keď som to takto krásne chcela všetko popremiešať a rozpučiť tie paradajky, tak ten cesnak som zobrala zvlášť a musela som ho rozpučiť vlastne nožikom a potom som ho tam znova zapracovala. Máme tu očakávaný taste test tých najvirálnejších cestovín na TikToku vo vegánskej verzii. Tak toto je veľmi dobré. Ešte keby mám navrh niečo zelené, nejakú bazálku, tak to by bolo úplne top strop, ale aj tak hodnotím 10 z 10. Určite pokiaľ si to ešte stále po tých 2 rokoch nevyskúšali, či kedy to bolo pôvodne trendy, tak toto je znamenie, že to máte vyskúšať. Naším druhým receptom budú brokolicové nagetky so syrom. Na brokolicové nagetky budeme potrebovať brokolicu, vločky, vegánsky syr. Vo videu bola mozzarella nastruhaná. Ja mozzarellu nemám, takže použijem tento vegánsky syr od Vegancu, ktorý je trošičku taký zaudený a budeme si ho musieť nastruhať. Olivový olej, sol a čierne korenie. Takže toto sú všetky hlavné ingrediencie, ktoré budeme potrebovať. Brokolicu si najprv nakrájame a potom ju uvaríme, ale keďže ja som lenivá kuchárka, tak to len zalejeme vriacou vodou a necháme to nejakých 4-5 minút odstáť. A taký menší tip, ktorý ste už u mňa určite videli, je, že takéto stopky z brokolice, šupky z mrkvy, zo zemiakov nevyhadzujem, ale dám ich zamraziť a keď ich mám dostatočné množstvo, tak potom z toho spravím vývar.
Tak, zmes máme hotovú. Musím povedať, že rozmixovať to tyčovým mixerom nebolo vôbec jednoduché, takže odporúčam použiť nejaký food procesor. A následne, keď ju rozmixujeme, tak tam pridáme ten syr a všetko to spolu krásne zapracujeme. Lyžičkami takto vytvarujeme nuggetky. Minimálne sa o to aspoň pokúsime, pretože na tom videu, čo som pozerala na Instagrame, to išlo úplne jednoducho, ale ja mám pocit, že mne sa to vôbec nepodarilo. Minimálne to cesto je také viac hrudkované, než to mali oni. Zatiaľ sa riadím heslom Trust the process a uvidíme, čo z toho vznikne. V mojom podaní sú to také rasty, krasty, nuggetky. Tu mám dokonca ešte kúsok celej brokolice, super. Nevadí, na budúce sa poučíme a použijeme food procesor. Pôvodne som ho chcela použiť aj teraz, ale mám ho ešte špinavý z raňajok a nechcelo sa mi to narýchlo umývať, takže musím teraz za to platiť daň. Ale kto je trpezlivý, ten sa nuggetiek dočká. Neviem ako vy, ale ten papier na pečenie používam viackrát, aby som šetrila a mala menej odpadu. Tak, a teraz to dáme zapiesť na 180 stupňov na takých 20 minút. Bye bye. Tak, a takto vyzerá finálny výsledok. Trošku sa roztiekli, ale to podľa mňa vôbec nevadí a myslím, že môžeme ísť na taste test. Ok, máme tu finálny taste test. Už teraz vidím, že je to hodne syrové, takže som na to zvedavá. Je to dobré? Áno, je to dobré. Stojí to za tú piplačku? Možno áno. Akože takto, je to fajn, ale nie je to niečo, čo by ma vyslovene ohúrilo a teraz som si povedala, že wow, tak teraz toto si budem robiť pravidelne, pretože je to pecka. Je to fajn, ale taká pecka to není. Možno je to tým, že to mám také rozflaknuté, roztečené. Čo som úplne neočakávala podľa toho instagramového videa. Ale inak je to fajn. Ale radšej si dám tu si klasické nuggetky, akože klasické vegánske nuggetky. Úplne super si to viem predstaviť s nejakým jogurtovým dipom, alebo s cacikami možno. Ale keďže ja to mám ako obed a zostali mi zo včera cestoviny, tak si to naservírujem pekne s cestovinkami, ešte so zvyškom paradajkovej omáčky a to tu budem mať navrch. A či by som vám to odporúčala vyskúšať? Áno aj nie. Ak máte radi brokolicu, tak to určite vyskúšajte. Možno sa vám to ešte podarí lepšie než mne, čo je dosť veľká šanca. A ja si myslím, že vám to bude dosť chutiť. Ja tam mám ten údený syr, takže to tam robí svoje čoro-moro a s tou mozzarellou by to mohlo byť tiež veľmi zaujímavé a menej také výrazné. A ten údený syr podľa mňa tomu dodá zároveň taký šmrn s tým, jak je to údené. A som zvedavá na taste test, ako to chutí všetko takto spolu. Tak toto už je trošičku lepšia explózia chutí. Ale skôr by sa mi to hodilo k nejakému šalátu, možno domácim hranolkám a nejakému dipu, ale akože je to veľmi zaujímavé, tak to by som povedala. Dobrú chuť! Tak to by bolo z dnešného videa všetko. Ja verím, že sa vám recepty páčili a že niektoré z nich, ktoré vás zaujali, aj vyskúšate a som zvedavá, čo na ne poviete vy. Takže pokiaľ sa vám toto video páčilo, budem veľmi rada, ak mi dáte like, odber, aby vám neunikli ďalšie videá, ktoré chystám a verte, že budú on point a že budeme testovať aj ďalšie recepty, tentokrát z TikToku. No a my sa vidíme pri ďalšom. Čaute! A nezabudni na like, odber a komentár.